Dávaj pozor, nie, že s tým niekde treskneme, však ale... Čaj, čo som ti hovoril? Ale tak netlač tak. Pomalo, skoro. Najprv mi mali vyniesť tú starú. Čo nevidíš, že je obsadená? Čo sme ju mali vyniesť aj s nimi? No, sardínky v konzerve. No, vstávajte, mladiatá. Vyneseme starú posteľ. To, čo tu stvárate? Vy ste si nevšimli, že sme tu? Ale všimli, všimli, hrdličky. Vstávajte. No čo je? Čo je? Lidka? O, to šibe ti! Lida? Niečo mi hovorí, že budeme čoskoro mladí dietkovia. No, vstávaj, vstávaj, Mikita, musíme vám vymeniť posteľ. Môžem sa opýtať, koho bol toto sprostý nápad? Babke. Aj? Ja som sa vôbec pýtal. Ženka, prosím ťa, skoč mi do garáže po náčinie. Prečo ja? No lebo ja to musím najprv preštudovať. Parádny nápad. No čo je? Čo je? Obliekam sa, šup, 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 šup. Lida. Hop.